Ahojte, tak úplne nám preplo a vymysleli sme tuto aj s mojimi parťakmi geniálny plán. Ideme bikepacking do Rakúska na 3 dní, vlastne cca nejakých 600 km a 6000 výškových. No a aby som predstavil celú našu crew, tak vlastne ide so mnou Maťo, ide so mnou Vlado, no a vlastne pridáva sa na poslednú chvíľu ku nám aj Maťka, keďže ona má najazdených 26 tisíc už tento rok, áno, 26 tisíc, tak sa celkom obávam, že či je budeme stíhať. No a s Maťou sme sa vlastne dohodli včera večer o 10:00 na Instagrame na poslednú chvíľu, takže vlastne ešte teraz naháňa lístky na vlak, aby sa k nám pridala. Na ten vlak síce, čo ideme, my už lístky nekúpil, lebo sú vypredané, takže príde až do Innsbrucku asi 2-3 hodiny neskôr. Tak dúfam, že sa jej to podarí kúpiť a tešíme sa na to. Budeme sa to snažiť všetko natočiť, dokumentovať, hlavne nech je to o zábave, o srande a veríme, že vás to bude baviť, jak nás. Vyrazili sme spred predajne Cykloshop na vlakovú stanicu do Petržalky. Odtiaľ sme vlastne sadli na vlak do Viedne, ktorý trval hodina cesty. Na vlakovej stanici vo Viedni sme mali len 6 minút na prestup, tak sme rýchlo museli utekať. A my ho tam dnes zbadali ten vlak, tak sme rýchlo nastúpili do hociakého vozňu a sme tam boli s bicyklami v tom vagóne medzi ľuďmi. Čo na to hovoríš? A počkali sme sa na ďalšiu vlakovú stanicu, aby sme potom nastúpili správne a odložili tam bicykle do vlaku a následne sme išli do prvej triedy si sadnúť, keďže sa nám podarilo za 91 euro kúpiť prvú triedu lístok komplet z Bratislavy až do Innsbrucku, čo si myslím, že je super cena. Vo vlaku sme dali nejaké to pivo, nejaký ten Wiener Schnitzel musel byť samozrejme. A užívali sme si cestu 4 hodinovú do Innsbrucku. Po príchode do Innsbrucku sme už tam vlastne prišli za tmy, tak sme sa zastavili na stanici ešte na McDonalde, kde sme si dali nejaký ten hamburger a išli sme do mesta následne na ďalšie nejaké to pivo a vlastne počkať Maťu, keďže Mati sa podarilo kúpiť vlak až o hodinu neskôr, lebo už boli plný vlak na ten náš, tak sme ho potom následne čakali na stanici, aby sa pripojila k nám. Keď prišla Maťa, tak sme do stanice vlastne vyrazili už smer park, lebo od nášho známeho sme mali dobrú recenziu na park v Innsbrucku, že sa tam dá prenocovať, takže sme tam išli, prišli sme tam, našli sme tam veľmi pekný altánok kamenný, kde sme sa rozložili všetci a uložili na spanie. A to vlastne bola moja prvá noc, čo som spal na zemi vonku z pacáku. Noc prebiehala úplne v pohode, nebola zima, chvála Bohu. Sice sme boli trošku zlomení, ale dalo sa to. Ráno 6:00 sme vstali. To už bolo chladnejšie, už nebolo úplne na kúpanie. Zbalili sme si svoje veci a prezrekli sa do cyklistických vecí a vyrazili sme na cestu. Zatiaľ sme ešte nejedli nič, keďže sme nič za sebou nemali, takže hneď po vyrazení vlastne sme išli hľadať nejaký obchod alebo nejakú pumpu, kde by sme sa mohli najesť. Vlastne sme vyšli z parku dole do Innsbrucku na hlavnú cestu a už sme vlastne po cyklotrase v Innsbrucku sa vydali smer Bratislava. Boli tam nádherné scenérie, zľava, sprava, hory. Počasie bolo fajn, bolo to fakt krásne a hľadali sme niečo na to jedlo na nejakom 30. kilometri. Sme našli pumpu, tam sme si dali kávu, išli sme na záchod, dali raňajky, nakúpili niečo na cestu, nejaký ten toast, hlavne 150 banánov a pokračovali ďalej. Občas zaskočila aj uzavretá cesta, kde sme zistili, že to musíme nejako celé obísť, tak sme veľa aj poblúdili, aj sme niečo obchádzali po hlavných cestách, ale ubiehalo to rýchlo, keďže vlastne z Innsbrucku nejakých prvých 70 km sme skoro stále mierne klesali a vietor nám fúkal do chrbta, takže to išlo veľmi rýchlo a odsýpalo to.
Míňali sme v kuse nejaké mestečka, išli sme same cyklotrasy, stále pred nami nádherné scenérie, no proste mega radosť jazdy. Fakt akože týchto prvých 70 km sme si užívali, lebo to išlo veľmi rýchlo. Párkrát sme prechádzali aj cez rieku Inn, kuse zľava doprava. Mali sme aj veľa šotorinových ciest, takže bolo aj trošku gravelu, ale keďže asi všetci sme mali 28 mm plášte, tak nám to nejako nevadilo a skôr sme si to užívali. Tých 70 km bolo stále mierne dole, no a od toho 70 km už to začalo. Prišli nejaké prvé stúpania, prvé krátke kopce, ktoré nám nejako až tak extra zatiaľ nevadili. Užívali sme si stále výhľady, videli sme rôzne farmy, kde chovajú ľudia krávy a majú tam úplne ten pokojný život, taký ten typický rakúsky, čo za mňa sa veľmi páčilo a bolo to fakt super. Cca každých tých 20 km, 25 sme zastavili, dali si nejaké to občerstvenie, pokecali, proste bolo to celé na pohodičku a jednoducho sme si ten výjazd užívali. Stále nádherné výhľady, fakt to tam stojí za to a keď je vonku slnečno, tak to je čosi neskutočné sa sledovať, akože fakt nádhera. Museli sme aj viackrát stáť kvôli tomu, že sme strácali veci z našich tašiek, keďže sme úplne amatéri a že sme úplne nevedeli, ako to tam správne dať, tak sme kuse hľadali nejakú tú správnu pozíciu na to, kde čo dať, aby nám to nevypadávalo, aby sme sa cítili komfortne. Tak sme to kuse prehadzovali zľava, doprava, hore, dole a furt sme nevedeli nájsť proste ten ideál. Takže sme v kuse kvôli tomu museli stáť. No a vlastne na nejakom 110. 120. kilometri už sa ten terén začal dosť vlniť. Zas tam bol nejaký gravel úsek, nejaká tá šotorina a už sme vlastne pomaly mierili pod prvé také väčšie stúpanie. Samozrejme, že sme museli využiť každú jednu studničku s pitnou vodou, kde sme vlastne nabrali vodu a občerstvili sa, zas oddychli a pokračovali ďalej. No a na nejakom 127. kilometri prišlo prvé stúpanie. Bolo to vlastne 15% stúpanie, to začalo na tých 15. To bolo možno nejaký, teraz neviem ani, možno 2 kilometre. Samozrejme, že s tými taškami, keď máte o 10 kg bike ťažší, tak to bolo náročnejšie, ale stále sme ešte nevedeli, čo nás čaká za chvíľu. No a po nejakých tých 32 km sme zbadali tabu 30%. 30% stúpanie, podľa mňa úplný masaker. Ešte som také na cestiaku asi nikdy v živote nezažil ani nevidel. A fakt sme sa na to tešili, lebo sme chceli vedieť, čo to je a fakt to bola pre nás výzva. A stalo to za to, takže nebolo to vôbec zadarmo. Sme to tam riadne lámali, najľahší prevod a úplne naplno. Aby človek vôbec to len vyšlapal. Ja som tam mal proste furt nejakých tých 400 W a menej sa ísť jednoducho nedalo, aby som nezastavil. Ale Maťa to zvládala tiež bravúrne, išla to fakt super a tie kopce ona fakt dáva excelentne, fakt to má v tých nohách tie kopce. Maťo Morávek si to tiež výborne užíval. Jemu kopce úplne geniálne vyhovujú. Držte si svoj cyklistiku, žiť kam do prda. Vždy to ide dobre. No a po stúpaní 30% sme si dali na chvíľu pauzu na lavičke. Takže sme si trošku oddychli. A vlastne na kopci sme prešli do Nemecka, z Rakúska do Nemecka. Takže celý zjazd už bol v Nemecku a išli sme kúsok aj v Nemecku. Celý zjazd bol nádherný, keďže zas vedľa nás zľava správa boli krásne hory. Z pravej strany tiekla rieka, takže fakt v kuse sa bolo na čo pozerať a hlavne bolo geniálne počasie.
bolo teplo, nebola vôbec zima, nepršalo, takže počasie vyšlo úplne na parádu. Vlastne ono, prvý deň, naša cieľová destinácia bola dôjsť do Hallstattu. Z Innsbrucku to malo byť nejakých 240-250 km a 2700 výškových, takže akože riadna nálož na začiatku. A proste povedali sme si, že tam proste musíme dôjsť, aby sme to potom mali na ďalší deň príjemnejšie a kratšie. Takže sme robili všetko preto. No a na nejakom tom 190 km už prišli nejaké tie prvé krízy, kedy sme mali fakt nakúpené a už tie nohy nešli tak úplne ideálne a hlavne ten veľký deficit toho jedla, samozrejme úplne number one, boli Haribo cukríky. To tam sme proste si kupovali na pumpe na kila a v každý chcel len Haribo cukríky. Kilo Haribo cukríkov, takto to seba nasypne. Tuto sme stali na pumpe, to boli nejaký 200 km. Dali sme samozrejme každý po 3 litre koli, rýchlo ten cukor do seba. A rozmýšľali sme čo ďalej, že či to dáme do toho Hallstattu ešte tých ďalších 40 km, lebo nás čakalo ešte 10 km stúpanie, alebo tam ostane niekde prenocovať. No ale povedali sme si, že sa musíme nejako hecnúť a to 10 km stúpanie nejako zvládneme už za tmy a prídeme do toho Hallstattu, kde sme chceli ísť do kempu. Takže vlastne sme za tmy, sme šlapali. Bolo to veľmi príjemné, keďže sme na tej pumpe doplnili zásoby a za tej tmy to fakt išlo dobre. Fakt my si to užívali a fakt nám to išlo dobre. Každému to sedelo, tá tma, aj ten zjazd potom následne, to bol nejaký 10 km zjazd, ten išiel strašne rýchlo do obia, sme sa tam naháňali. Bolo to úplne super. No a tu sme vlastne už prišli do Hallstattu, kde sme zbadali nádherne vysvietený Hallstatt. Bolo tam strašne veľa ľudí, tam sme zastavili v centre, pozreli rýchlo centrum, dali si nejaké to občerstvenie, samozrejme nejaké to pivko. A to nás tak úplne potešilo a každý proste úplne bol na seba hrdý a rád, že tých 250 km prešiel. Našli sme kúsok za Hallstattom nejaký kemp. Úplne ideálne, boli tam 4 lavičky, my sme boli 4, takže každý si bral lavičku a zalahli sme a spali sme. Ráno sme sa zobudili, snažili sme sa zobudiť vždy ráno okolo tej 6, ešte tak zašera, aby nás nikto nevidel, aby sme sa rýchlo mohli odpratať. Dali sme sa dokopy, prezriekli sa zase do cyklistického, krásneho, voňavého a pokračovali sme druhý deň, ďalšiu etapu. No. No čo, jaká bola druhá noc? Výborné. Rád mi niekto ráno zvodniť. Ďalšia etapa, to sme, náš cieľ bol mesto Mariazell. Bolo to nejakých 200 km a to bol náš taký bod, kde sme znova chceli prespať a to bol náš cieľ dňa. Ale ešte predtým sme sa museli naspäť vrátiť do toho centra Hallstattu, kde sme si vlastne chceli užiť ten ranný Hallstatt, lebo svietilo slniečko, chceli sme si pozrieť tie výhľady. Bolo to nejaké 3 km do toho centra z kempu. Aj sme premýšľali, či sa tam vrátime, alebo či už pokračujeme, ale nakoniec sme sa vrátili. No a akože fakt to stalo za to a ten výhľad na to ranné mesto, na to ranné jazero. Kopce bol úplne neskutočný a to bol asi taký jeden z najlepších zážitkov. Fakt to bolo veľmi emočné a bolo to úplne mega, no proste nádhera. Takže sme si to všetko pofotili, natočili sme sa tam, strávili sme tam nejaký čas, užívali sme si vlastne ten prítomný okamih a krásne prostredie. A jednoznačne Hallstatt nebol posledný krát, čo ja osobne som navštívil a myslím si, že aj moji parťáci s tým budú úplne súhlasiť. Následne sme tam našli nejakú pekarničku, tam sme si dali raňajky, nejakú tú bagetu, nejakú tú buchtu, lebo sme boli aj dosť hladní, akože hovorím, ten kalorický deficit bol vysoký, takže sme boli radi za každé jedlo, samozrejme dali sme tu kávu, preso. No a vydali sme sa na cestu. Hneď po odchode vlastne z mesta nás čakalo prvé stúpanie,
zas proste 23%, takže zas nakladačka, zas sme to tam lámali a to bolo ako stúpanie na raňajky ideálne. Každý ďalší kilometer bolel, ale čo nám iné ostávalo, museli sme pokračovať a museli sme ísť ďalej. Ako vidíte, tie stúpania fakt neboli zadarmo s tými taškami. Keď máte o 15 kg ťažší ten zesťák, tak aj s tými zesťákovými prevodmi, tak to fakt ako stojí za to. Samozrejme, že sme občas natrafili aj na nádherné trailery a na cestiaku sme si ich krásne užili. Proste z ničoho z asfaltu prišiel trail, takže sme, hovorím, aj veľa pobúdili, povracali sa a aj sme dali trošku tej horskej cyklistiky na cestiákoch, takže o techniku nebola žiadna núdza. Museli sme nájsť aj tú správnu cestu, takže sme koľko razy aj bicyklo potlačili. No a vlastne pokračovali sme ďalej smer na mesto Bad Mittendorf. Tu zase celé išlo po viac menej cyklotrase. Zase sme išli krásno Mudori, opäť nádherné výhľady, krásne slnečné počasie. V Bad Mittendorfe sme zastavili vlastne v špáre na jedlo, lebo fakt sme boli znova strašne hladní. Už nás aj fakt lámalo, Maťa už aj skoro zlomilo. Ten už mal celkom dosť, lenže ešte nás čakalo asi nejakých ďalších 100 km, lebo vlastne Bad Mittendorf bol na nejakom 100 km. No a museli sme pokračovať ďalej. Z Bad Mittendorfu to bolo viac menej po hlavnej ceste, takže tam sme vlastne išli za sebou, takže sme sa trošku prestriedali, orazili sme si trošku. No a pokračovali ďalej, občas nás zaskočili nejaké prieplavy, takže sme museli prejsť aj cez vodu, ale to vôbec nevadilo, aspoň bola sranda, zábava. Zas opäť sme museli zastaviť, trošku si oddychnúť, doplniť vodu, predsa len už sme mali v nohách za tento druhý deň aj s tým prvým nejakých 300, cez 300 km a už každý ten kilometr bolel. Takže sme veľa stáli, veľa odpočívali, doplňali nejaké tie kalórie chýbajúce. Užívali sme si každý jeden moment, bolo veľa srandy. Samozrejme, že občas sme niečo stratili. Ako tuto Maťo stratil topánky po ceste, potom chudák zistil, že vlastne stratil aj návleky na nohy, čo mu celkom vadilo, lebo ráno bývalo tak okolo 9 stupňov, 10 a bez tých návlekov celkom následne trpel. No, ďalšie kilometre už sme išli popri rieke Salsa alebo Salza. To bolo úplne nádherné. Zas to bolo krásno Mudori, tá rieka sa splavuje, takže tam bolo strašne veľa tých rafťákov a ľudí s kajakmi, s raftami. Takže sme si to fakt užívali a pokračovali ďalej smer Mariazell. Opäť nesmelo chýbať znova oprava tašiek a prehazovanie vecí, keďže zase to všetko sme strácali, vypadávalo to a nevedeli sme stále ani ten druhý deň, ako to máme dať ideálne, aby nám to sedelo. Takže v kuse samé prehazovačky a v kuse, čo si sme museli riešiť. Ďalej sme zastavili za špáre, kde sme si dali rýchly obed. Kúpili sme si nejaké tie bagetky, samozrejme Haribo cukríky, tak tie išli na tony. Najedli sme sa, naobedovali a pokračovali ďalej. Už nám zostávalo do toho cieľového bodu nejakých 70 km. Stále sme išli popri tej rieke. No a to bolo asi takých najhorších 70 km. Bolo to celkom na morál, keďže nič tam nebolo. Nebolo tam žiadna zastávka, žiadna pumpa, žiadny obchod, nič. Len proste sa šlapalo v kuse hore-dole, išlo to pomaly, vôbec to neubúdalo. Strašný malý priemer, takže to bol strašne na morál a fakt tam som mal ja asi najviac nakúpené. Myslím si, že parťáci boli na tom rovnako trpeli. A fakt sme sa tešili na to, kým dorazíme do toho cieľového mesta, lebo to bolo fakt už dosť. Občas sme si aj poležali na tráve. Maťo aktuálne premýšľa,
ako už bude doma na posteli. Tuto aktuálne už aj najväčšieho ťaháča hľadá to prestalo baviť. A to už je čo povedať. Ťa to baví? Ne. Pri cieľovom mestečku nám zostávali ešte nejaké dva kopce. Toto je jeden z tých prvých kopcov. My sme sa na tie kopce vlastne teraz aj celkom tešili, lebo po tých 70-80 kilometroch stále, čo sa išlo v tom zvolenom teréne a nič sa nedialo, tak to bol fakt ten morál, takže sme už chceli, aby prišla nejaká tá zmena, aby sme sa zabavili, takže normálne už sme dokonca chceli ten kopec, aby sme mohli šlapať do kopca. No následne sme prišli už do toho cieľového mesta, kde sme dali nejaké to občerstvenie, pizzu, pivo. Ale dohodli sme sa, lebo keďže sa Mariazov nachádza celkom vysoko, je asi 1000 metrov nad morom, mám taký pocit, tak sme sa dohodli, že v noci tam asi bude veľká zima, takže klesníme ešte aspoň tých 30-40 kilometrov dole do kempu a tam bude asi o niečo teplejšie, takže po dohode sme dali na to a pokračovali ďalej. Prišli sme do kempu. Zas sme opäť hľadali, kde prespíme, ale našli sme pri veckách nejakú takú spoločenskú miestnosť, kde to vyzeralo celkom fajn. Prespali sme tam a ráno zas o nejakej tej 6. až za toho šera sme sa snažili odísť preč. Posledný deň ráno, obrovský hľadiak, keďže sme naposledy jedli v tom Mariazeli, to bolo nejaké 4 hodiny po obede. Veľká zima, bolo asi 7 alebo 8 stupňov a vedeli sme, že to bude zase opäť taká džungla, že nič najbližšie kilometre nebude. Bolo to aj z toho dôvodu, že bola nedeľa, v Rakúsku je všetko zavreté v nedeľu. Tam bola tiež taká fajná kríza, keďže bez toho jedla sa ide ťažko. Mne na začiatku sme mali prvý kopec, kde sme nastúpali asi nejakých 450-500 výškových. Takže ten kopec zás nebol zadarmo a ešte nalačno. Furt zima, 7-8 stupňov, už bolo aj zamračené, už nesvietilo slnko. A jediné, na čo vlastne sme mysleli, ako nájdeme nejakú prvú pumpu, nejaké prvé jedlo a najieme sa. Tu sme našli prvú pumpu, ale bohužiaľ zatvorená. Tretí deň, 7 hodín ráno. Ešte máme 150 km do cieľa a je vonku 10 stupňov, takže veľmi dobre, ide to. No, naháňame raňajky práve a nemôžeme ich zohnať. Hladní sme už od večera, lebo všetko je zavreté, je deľa v Rakúsku, takže asi tak. Pokračovali sme ďalej, zas opäť ďalší kopec. Vlastne ten posledný deň, ten výjazd bol zo začiatku hornatý, kde sme ešte zdolávali vlastne tie posledné úseky kopcovité. Počasie bolo stále chladné, furt bolo okolo 8 stupňov, takže bola dosť veľká zima, no a furt proste sme nejedli, takže v kuse sme boli hladní a chceli sme sa fakt najesť. Po prvých 40 kilometroch stále bez jedla. Maťka našla v taške vegánske cukríky, čo bola úplná záchrana. A úplne nás to zachránilo, takže to bol úplne geniálny pocit konečne niečo do úst. Následne sme pokračovali ďalej. Asi za po nejakých ďalších 10 kilometrov, takže nejakom 50 kilometri našli nejaký hotel. Na túto taške, poď na spodu, našiel sneakersku. Najlepšia sneakerska v mojom živote. Po Halštate, po výlade na Halštate, to bol druhý najsilnejší moment nášho výjazdu, keď sme si dali brutálne raňajky a to bol úplne najviac. A my sme museli strašne smrdieť, tak nás usadili úplne do rohu, dozadu, ale sme boli veľmi radi, že nás pohostili a dali nám najesť, lebo bez toho sa neviem predstaviť. Po raňajkách sme išli ďalej a pre mňa to už bol úplne iný výjazd, už ma to začalo úplne baviť, lebo som doplnil tú energiu. Doplnil som tie sacharidy, takže už to zás odsýpalo lepšie.
No a po posledných kúskoch tých hôr sme už prišli na rovinu a vlastne nejakých posledných cca tých 100 kilometrov už bolo vyslovene v okolitej Viedne po rovinke, takže len klasické cesty, cyklotrasy a už tam to odsýpalo rýchlo, keďže sme tam mali ten priemer aj okolo tých 30, takže to tam rýchlo letelo a už sme chceli byť čo najskôr doma. Samozrejme, že sme aj veľa razy stáli, občas sa občerstvili. Toto je radosť. Súma, že Haribo nás uvidí a on napíše, že nám posiela 10 kg. Vegan Manner môže byť sponzorom. Včera som chcel predať bicykel, ale dneska už nechcem, už ma to znova baví. A zachom ma to znova prestane baviť. Nie, teraz je taká fáza, že som v pohode, keď sme dali tie 3 vajíčka. Tu sa nachádzame cca možno 40 km od Bratislavy, takže každým tým kilometrom bližšie Bratislave sme zrýchlovali a zrýchlovali, lebo nás to ťahalo už domov, takže to bolo rýchlejšie a rýchlejšie. No a za mňa už to celkom super odsýpalo, keď Maťo mi hovoril, že pre ňo to bola úplne nočná mora, celé tých posledných 100 km, lebo to bola mega nuda. Ale hovorím, mne to odsýpalo rýchlo, takže ja som bol s tým v pohode. Tašky sa už skoro všetky rozpadávali, už keby niečo strátili vtedy, už nám je to úplne jedno a už to tam asi necháme. Tu sme si dali ešte posledné občerstvenie na trase, našli sme nejaký kebab a seriózne to bol môj najlepší kebab v živote, aký som kedy jedol. To bola strašná emócia. Maťa, samozrejme ako vegánka, si dala hranolky a tiež bolo na nej riadne vidieť, ako tie hranolky veľmi rýchlým spôsobom je. Takže to bolo úplne taká záchrana pre nás, pre všetkých, že sme sa zás mohli najesť. No a následne posledných 30-40 kilometrov už bola opäť čisto rovina. Začali sme si všímať už tie veterné elektrárne, ktoré sú už blízko Bratislavy rakúske, čo nám pridalo brutálne silu do nôh. Už nám začalo všetko dochádzať, že už vlastne prichádzame domov, že už sme vlastne pri dome, že sme to vlastne prešli, že už máme v nohách 600 kilometrov, že sme to zvládli, že sme zdraví, že sme šťastní, že sa nikomu nič nestalo. To bol úplne super pocit. Nám to dalo veľmi veľa tej energie a v kuse sme zrýchlovali. Každý jeden maličký kopček sme išli úplne naplno. Úplne nás to ťahalo vpred. A bolo to fakt, toto bolo asi najviac a bolo to veľmi silné. Pak nás to už túto aspoň mňa začalo veľmi baviť. Už to bolo fakt za odmenu. To boli kilometre vyslovene za odmenu a užívali sme si každý meter toho, jak prichádzame vlastne na Slovensko a sme už pri tej Bratislave. To bolo čosi nádherné. Tak sme konečne na hranice so Slovenskom. Po nejakých 620 km a 5800 výškových metroch trvalo nám to vlastne 3 dni. No a super. Unavený, ale šťastný. Teda aspoň za mňa. Neviem ako tu obecenstvo, ale ja si myslím, že to bolo fajn. Ja som tiež už šťastná. Idem sa začať rozčesávať. Keďže som bol prvýkrát v živote bikepacking, prvýkrát v živote som takto vlastne nejako spal, mal som vôbec prvýkrát v živote tašky osadené na svojom bicykli a všetko bolo pre mňa úplne nové, tak to bola pre mňa veľká výzva a mne sa to osobne veľmi páčilo. Samozrejme, že boli momenty, kedy už som toho mal plné zuby, ale som o tom presvedčený a určite viem, že ďalším dňom, čo budem doma, tak už začnem znova premýšľať, kam vyrazím a čo si dám ako ďalšiu výzvu. A myslím si, keďže sa už poznám, že toto určite nebolo naposledy a obávam sa, že toto je len začiatok. Ak sa vám toto video páčilo z nášho bikepackingu, budeme veľmi vďační, ak nám dáte odber na náš kanál Cykloshop, dáte nám like na video, prípadne nám dáte koment, kde ste vy boli, akú dlhú trasu ste zvládli, prípadne nejaké nám napíše nejaké tipy, kam by sme aj my mohli ďalej ísť, prípadne či to chcete aj vy niekedy skúsiť.